na Ligure, vyštartovali sme minulý týždeň v piatok ráno a o čtvrtej ráno. Cesta bola v pohode, aj keď miesta mi veľmi fúkalo a na tej novej veľkej dodávke to je dosť cíti, takže nás fúkovalo z diálnice, čo nebola sranda. Máte bolo zaujímavé vždycky spanie, <laughs> to je prvé, čo každého napadne, keď je taká dlhá cesta, vieš, ale osmerujeme sa vždy na chlapcov vzadu. <laughs> Napríklad na Luboškovi, keď dával všetky polohy možné, normálne <laughs> hore-dole. Alebo na pizzeri ktorý má ma 2 metre a normálne sa tam poskladal jak <laughs> do krabice. Náš dní vyzerá takto, že stávame ráno, skôr ráno o 7. Chalani chodívajú ešte ráno behať, ale ja to už nedal. Toto je spiaca princezna. And she Chalani majú program, každý deň vlastne jazdia, uh, rozdelený na sekcie enduro, downhill, popri tom majú nejaký kondičný tréning, uh, ako cezťák, bech. Pretože hodně jezdíme, tak určitě naše kolá se neobejdou bez toho, aby jsme trochu popečovali a tak si večer dáme na mechaniky a všechno to dáme zpátky do pucu. Večer máme mechanické maratony do domu a <lávajú> naháňáme sa, že kdo spraví skor a to trvá viac tak 3 hodiny. Tratě sú ťažké a každý večer musíme opravovat bicykel, premastujeme čapy, všetko o to ide na dračku. Aj teraz momentálne mám ruky ak Yeah, I by. She sits on the grass and feels all last summer breeze on her cheeks. Blaze with her hair, not a care in the world. I see last next thing. ježení a filmovaní sme si to spetřili pizzou, každý z nás tady nedrží nejakú extra dietu, kromne je fotografka Piotra Staroňa, ale k tomu mám taký respekt. A bolo to dobré, ak tak vše staré se zrelaxovať po pomátkách a užiť si trochu italské kultúry. Chalani ma hecí na, na pizzu, kde boli mušle. A musím povedať, že to bolo celkom fajn. Ešte by som si udal kúdne aj znovu. A možno na budúce skúsim aj morské plody, to je taký level up, ale... <laughs> ale to neviem. A tiež to bolo dosť dobré posedenie. Hlavne, keď človek stále iba jazdí, tak je fajn trochu vypnúť. A s takými chlapcami, ako máme v týme, tak je to aj dosť veľká sranda. Ešte sme potom pojazdili na bicykloch po meste, našli sme v garaži starý tandem bike, ktorý len funguje, ale je to na väčšia zábava ako na našich vlastných, takže to bolo, to bolo tiež super. Budeme robiť stejky so šalátom vonku na grile. Krizo je strašne dobrý kuchár. Normálne každé jedlo, čo tu robí, tak to vyzerá ako z reštaurácie. Aj tá už super lososa a dobre sme sa najedli a sme tu dosť dobrá partička, takže sa mi to dosť páčilo. Po dvoch hodinách relaxovania na pláži a o sme si s kľukama striehli trochu drážky e, v písku. Nebol som na svojom bicykli, takže som na nemusel ani umývať. <laughs> Bartek má asi nemá rád odtedy, <laughs> ale bolo to dosť dobré.